When I walk on by, girls be looking like Debbie Fly. I pimp to the beat, walking down the street and my new the freak, yeah. This is how I roll, animal print. Dani nebude robiť furt to, čo vy chcete. Nie. Hej, žiaden koncert nebude pre retardované deti. Ne. Buď bude robiť tak, čo on, alebo nič. To sú vaše srdce. Títo ľudia ma tak serú. Chceli, aby si spieval pre retardované deti. Ty a spievať. A ty si herec. No? Ja som herec ani sa jedno. Zavolám Andy Buraši. No. Dajte mu. Krausovi. Dobre. No Andy, no čau, chceš sa opýtať na voľné miesta. No vidíš, no dobre, to je skvelé, no. Čau. Dani. A? Poď si sadni. Nemôžem. Som zabil, hej. No poď si na tú sadni. Zabil? Počkaj, ty si musím uložiť. To je napiť. To všetko on. Moje. No poď si ju sadnúť. Dobre, som zasnúť. No, hovor. Chcem ti niečo povedať. Nie. Počkaj. Nie. A počkaj, ešte nie. Čo? A počkaj. Čo je? A vlastne ešte. Ježi, koko, čo A robíš? počkaj. Sadni si už. A počkaj, dobre sa vyspej. Sadni. Poď sa, ti postaviť. No, ty si koko. Čo je? Čo to Tak robíš? zavazal tam, veď. To nevadí. No, No, takže Nie. Andy Nie. má No. pre Nie. teba Čo? voľné, Kúpalisko? nie, miesto Čo? novom sitcome. Budeš hlavná hrdina. Kde? No. No. A to znamená, To znamená? že plat za deň, No. 1 cent. A za mesiac. No, 10 centov. 30 centov. Si taký smiešný, no. 30 centov. Milión. Tak za 1 cent a za mesiac milión? Hej. No, dobre, to piči. Ja. Čiže, koľko sa to bude natáčať? Bude sa to natáčať 4 roky. 4 milióny? 4 roky. Ale 4 milióny dostanem? Ale pič, sorry. 12 krát 4 je 40. Matika ti nejde, čo? Ale 48 miliónov. Dobre, pohode. To je málo. Zavolaj mu, že chcem dvojnásobok. Inak ho jebem. Zavolaj mu. Ty nevoláš. Dobre, asi 4 Ty milióny. klameš. Ja už vyberám, bude rád, že aspoň niečo. Dobre, ja chcem 96 miliónov. Držu mu. No. Áno. 96 miliónov, inak jebem na ňo. Radšej sa tu umlodím k smrti. 100. Však za 40... 100 a menej nejdem. No dobre. No, vidíš, že to je. Však sa tu umlodím k smrti za... Tak Čo si dneska kúpiš za 48 miliónov? Dobre, tak 100, hej, tak. 100 dobre, 100 je dobre. Tak, bereš? No, dobre. Šikovný si. Ja viem. Stačí, sme jak dozoranti. Ale vieš, čo som nedomyslel? No. Jak sa tam dostaneme? Lebo hneď teraz tam máme ísť. Ja mám nápad. Zasa ho naháňaš. Jak zbesila kobila. Afro! Kobila! Zabudol som sa ťa opýtať. Aké bolo natáčanie? Chlpaté. Koniec Selene? Ne. Andy Skoro mu- tam ani nebolo. Andy mal strašne chlpaté ruky. Nenáhodou hruď? Ruky. Hruď. Ruky. Hruď. Ruky. Kokot. Presne. A Aj ruky. hruď. Aj. On bol ten chlpatý, on tam došiel zarastený ako Gorila. Presne to. King Kong. Tak Gorila. Tak sa ten film aj volá, že King Kong.
A kto je hlavný hrdina? Aj, ty si. Ja som, Katinko. ale Andy bol, on mi to dal ten, aha, ja som kokot. Ty si retard. Najkolpa. To je slabé slovo pre teba. Nevadí. Ale aj tak za všetko môže A kto je tvoja baba? Igor. Igor? Čo? Igor? No? Je tvoja baba? Igorka, Fidorka. Fidorka. Jak sa má? Čokoládovo. Natáča s tebou? Roztopilo sa. Natáča, čo? Videla King Konga, roztopila sa, utekla? Však je teplo vonku, 40 stupňov. A miesto mi zamračené. Daj Ale mu my teraz zamov. v Bratislave. No, prší. Nie. Už prší, ak na mňa kvaplo. Poprchá. Máme otvorené strešné okno, Mišo. A nejedeme v aute. Sorry, ty už mi nekupuj tú trávu, lebo ja ti ju podpalím hlavu, keď mi to kúpiš ešte. Bongo. To však to je z trávy, ty kokot. Pogo. Pogi? To už sa dlho nehral Pogi, víš to Aj, ale... Pogi, vidíš, a že jak sa to volá. Vložem to. Dám ti 100 €, keď to zoženeš. Počkaj chvíľu. Máš pocit, že keď som zvolený, tak nepoznám rozdiel medzi plechovkami. No, tak ideme fajčiť, no. Dobre. Ale nie trávu, tak to je. Trávu, ty debil. Jej, dá. No. Hačni si. Kam si dal si veľné plechovky? Ja teba nebudem fajčiť, som to. Víš? Nebylej. Stalo to 30 000 €. No dobre, nevypij to celé, hej, nech mi... Cigán sprostý. Minus 100 € ti strhnem z platu. Šikovne. Áno. No, a čo budeme robiť teraz? Trbanku ma tak zrušuje. Si tam už neregal, ty kokot. Ty kokot zaspal. Sorry for party rocking.